Dobrý deň. Byrokracia. Ty skurvená piča vyjebaná. Trháš so mňa život, popis sem, popis tam. Do hlavne sa trkám, na tom záleží. Tí, čo chcú, majú všetko tak na oko, jak rumburak. Kitka vybav, to máš od dnes ľudo založ. Ty piča skurvená, to stále budá. Zabíjaš ma. Yo, ja som človek činu, napíšem si pár slov a hneď viem, že nevyhráš vonkoncom. No nie som nekonečná zver, 1, 2, 3, 4, za chvíľu umrem. Musím tlačiť, skenovať podpisov. A skurvená piča, skurvená. Byrokracia, byrokracia, byrokracia. Si striga prašivá. Odstrelím sa na Mars, utečem z toho sveta, ale do piče na Marse budeš lurkovať jak Greta. Lebo si naša feature, nie náš bug. Ty skurvená piča vyjebaná. Je to miera toxic, keď druhá je rúd. Darmo šlapce ľahší život, bitter v mori. Preto som chaos, ma tvorí, som celý zmetaný. Fňuk, fňuk, a my sme v ňom, v tom mori. Ty kokot obmedzený, aby bol život uvoľnený. Jasnejší, zrejmejší, vyumelkovaný. Go back to sleep, rudo najebaný. Byrokracia na čo, lebo není trust, high trust. Ty kokot, nechápeš, tak robíš milové kroky. Čím vymeníš boty za konia, za auto, za Uber a Bolt. Ty šašu piškrtení, nevieš odkiaľ máš slovo. Skurvená pitostá byrokracia, myslíš, že vyhráš, prestaň si klamať, ty žochár, to ťa živí. My sme ty sme my, Rudo Kitka. Tomáš jedno pivo, 2, 3, 4, manžel v piči. Žena mlčí, decko 4 stále kričí. Kitka počuje na to, viem, že máš aspoň niečo. Zlato, pravidlo, moc, už aj to je na teba dosť. Si v piči, ja to chápem, ja tiež. Každý sa drží, čo ho môže. Pre teba je to byrokracia. Skurvená piča, byrokracia. Prostá, hnusná, prachnivá. Ty striga prašivá. Byrokracia. Len sa uvidí za 5 rokov, že byrokracia bude to tu molohoto. Všetci budú preč, bolesť, príliš prídu ľudia od vedľa spoza mora, spoza hor. A ty budeš Kitka kúka, prečo maslo 4, 4, 2. Môžeš nám žiť, mali sme málo rules, inak by som bola cool. Maslo by bolo tu.